Čaute šipkári, vítam vás v druhom dieli nášho podcastu z dielne Shop 38. Dnes tu opakovane so mnou sedí Braňo Karel. Čaute šipkári. A máme tu veľmi zaujímavého hostia, síce na poslednú chvíľu, ale je tu s nami Marek Purgy, ahoj. Ahojte, čaute. Tak ako sme spomínali na konci posledného dielu, dnes sa budeme venovať systémom NoStress a povieme si zaujímavosti o týchto systémoch, aké máme dostupné značky a postrehy Braňa. Áno, okrem NoStressov alebo týchto zero-stressov systémov sa budeme s Marekom dneska baviť určite o Brestovanoch, o ich lige. Budeme sa baviť aj o iných zaujímavostiach, ako je napríklad Q-School, kde aj Marek teda osobne bol, čo je veľmi zaujímavá súťaž. Marek nám k tomu určite má čo povedať. A rád by som sa bavil o Extralige tu u nás P38, ktorá sa hráva, a budeme sa s Marekom určite baviť o regionálnej lige. No ale tak poďme pekne od začiatku. Tuto na stole môžete vidieť teda súčasné NoStress, ale nie všetky, súčasné NoStress systémy, ktoré tu u nás P38 sa dajú zakúpiť. V podstate dneska to vyrába už každý jeden výrobca. Tuto narýchlo, čo môžete vidieť, je tu Winmau, Target, je tu Heroes, Robson. Tak povieme si o tom v podstate len pár vetami. Mal som možnosť vyskúšať všetky tieto systémy. Ťažko mi je hodnotiť, ktorý je najlepší, ktorý je najhorší, pretože ja som taký stále ten klasický šipkár. Pre mňa je proste 150 mikronová ledka a normálna obyčajná plastová násadka. Takže, ale chcem povedať, že je to skvelá vec, hlavne pre začínajúcich šipkárov, ktorí keď s tým začnete, tak je to podľa mňa úplne super. A ja som to skúšal už aj dávnejšie, ale vždy som sa vrátil k tej klasike. Dobre, tak poďme pekne po poriadku, poďme sa pozrieť na tie NoStress systémy, ktoré momentálne u nás P38 sa dajú zakúpiť. Budeme sa venovať primárne len týmto teda. Mal som možnosť všetky vyskúšať a naozaj len v rýchlosti by som sa chcel pristaviť pri tom. Vlastne tieto všetky 4 systémy, ktoré vidíte, či je to Shot alebo od Targetu, toto je Fusion od Winmau alebo Condor, tak v podstate sú, ako môžete vidieť, sú úplne rovnaké. Není tam nejaký zásadný rozdiel. Jediný rozdiel je v tuhosti materiálu, to znamená, že každý má ako keby inú pevnosť. No a tuto by som vlastne chcel povedať, že je vlastne jedno, s čím čo si vyberiete, s čím hádzať. Ak môžem odporučiť, ak niekto si chce vybrať, tak určite odporúčam. V prvom rade je to Winmau Fusion. Následne takisto veľmi, veľmi dobré prevedenie, ale v podstate to je, môžete sa pozrieť, je to vlastne identický materiál a identický tovar. A takisto tá pevnosť je docela dobrá, takže v druhom rade by som odporúčil Condory. No a teda Target systém je takisto dosť pevný, je dobrý, takže určite neurobíte chybu ani s Targetom. Ako za najhorší, ale tak samozrejme je to o tej vašej preferencii, tak ja hodnotím tento Shot. Chcel by som sa pristaviť pri týchto dvoch systémoch, ktoré tu ešte môžete vidieť. Najprv by som sa pristavil pri tomto. Je to výrobca Robson. Tu sa nedá rozprávať o NoStresse, ale môžete si všimnúť, že vlastne toto je ledka, takisto je veľmi, veľmi celkom bytelná, čiže takisto vám vydrží. Ale v podstate ona funguje ako klasická ledka. Normálne sa nastrkáva na klasický šaft, čiže dokážete a má naozaj dobrú životnosť. Skúšal som s tým hádzať a tento systém sa mi veľmi páči. Na záver som si pripravil systém od Heroesu. Je to veľmi zaujímavé a veľmi sa mi to páči. Toto naozaj by som odporučil vyskúšať. Je to tzv. Click systém. V podstate je to veľmi jednoduché. A to použitie, je to obyčajné nastoknutie na tú ledku, ale dostať to odtiaľ von je naozaj problém. Vidíte, že je to naozaj ťažké vyťahnuť, takže tento systém naozaj odporúčame, dobrý. A čo je výhoda? Ledka je otočná, takže sa bude vám aj uhýbať pri hádzaní. Toľko v krátkosti o týchto NoStress systémoch. Nech sa páči, P38 v shope sa dajú kúpiť. Všetky tieto systémy sú dostupné
Marek, prosím ťa pekne, aj u vás určite s tým niekto hrá. Určite to poznáš. Čo si o to myslíš, o týchto systémoch? Tak poznám to, v podstate aj som si to vyskúšal, ale vždy to malo, aspoň teda u mňa, krátke trvanie, pretože vždy som sa vrátil tak ako ty k tej klasike, pretože ja keď som začínal hrávať šípky, tak v podstate som o týchto veciach ani nevedel. Vtedy nebol ešte taký ten boom, ako je teraz, že v podstate každý víkend je v telke nejaký prenos ohľadom šipiek a dá sa o tom dočítať hoci kde. Hrávajú s tým chalany u nás. Viem, že klasické kondory Jakub Daniš využíva už dosť dlho a je s nimi spokojný. Není to zlá vec, ale hovorím, ja mám tú klasiku najradšej. A s koľko mikronovými ledkami hrávaš? Tak pokiaľ sa mi podarí zohnať 150-ky, ktoré si mi zabezpečil teraz na dlhšiu dobu. Tak vieš, že ja som ti tam dal aj 180. Tie som ešte neskúšal. To sa možno trošku bojím, vyskúšam si to doma v rámci tréningu, neviem, či už to není veľa. 150-ky mám odskúšané, tie mi pasujú veľmi, ale teda hovorím, dám šancu aj tým 180-ka, možno to bude ešte lepšie. Braňo, ty hrávaš s klasickými, alebo... No, myslíš teraz tvar? Áno. Ne, ja používam tvar kite, tvary kitey. To je taká slzička, ako keby. Není to slza, to sú pírky. Kite je jemne rezaná, jemne kosená. Okay. Je to, ale vieš čo, či je to štandard, to je o zvyku. To je fakt o tom, že ja s tými kajtami hrám možno 15 rokov, alebo no určite áno. A jednoducho ja už si ani neviem predstaviť na tej svojej šipke inú, dokonca ani inú farbu tej ledky. Ja už jednoducho to mám tak nadstavené, že proste zelená ledka, zelená násadka. Ja už ako náhle mi dojde materiál a niečo zmením, tak hneď cítim, že je voľačo zle. Jasné. A ja proste, pokiaľ ešte nebola možnosť si takto v podstate bleskovo kúpiť veci, tak som si objednával veci z Anglicka. Lež to prišlo, to máte častokrát aj 2 týždne, aj 3 to trvalo, voľakedy. Ja som aj nehral. Ja som proste šipky odložil, nechal som to tak, pekne som čakal, každý deň som pozeral, či ešte nemám z pošty lístok, ale ja som ani nehral. Nedokázal som, nie že nedokázal, jasné, že áno, ale necítil som sa pri tom dobre, keď som nemal tú svoju farbu a tú svoju ledku a tú svoju násadku. Ja by som k tomu ešte doplnil, že v podstate tvary a názvy si udáva každý výrobca sám. Takže niekedy sa to môže líšiť, ale už sú nejaké tie zaužívané názvy, ktoré sa používajú všeobecne. Dobre, Marek, povedz nám, ty si zakladateľ alebo si prebral Brestovanskú ligu, alebo si ju celú od začiatku založil. Takisto táto otázka platí aj pre regionálnu ligu. Tak začnem tou Brestovanskou ligou. V podstate bol to taký môj nápad, ktorý sa mi podarilo zrealizovať hlavne vďaka podpore starostu a teda poslancov obecného zastupiteľstva. V tom čase, keď som si dával tú žiadosť na obecný úrad o dotáciu na ten štart, tak v podstate som ešte asi z Brestovian poznal nejakých 2-3 šípkarov, ale ono časom sa to nabalilo tak, že nás na začiatku bolo nejakých 12. V podstate teraz je čerstvé, čo máme aj občianske združenie už založené po vyše roku, takže už je to aj také oficiálne. A v podstate nie som predseda klubu, ale teda som členom klubu. Jasno. Čo sa týka tej regionálky, tak v podstate áno, tam sme začínali traja od začiatku, odkedy vlastne vznikol ten nápad. Časom teda jeden kamarát nemal na to toľko času, takže sa tým prestal zaoberať, takže momentálne to riešime dvaja v spolupráci s Andrejom Vnúčkom a v podstate aktuálne nám včera skončila 3. sezóna, alebo teda skupinová časť 3. sezóny. 29.6. budeme mať finálový turnaj v Nitre, kde sa zúčastní 12 najlepších družstiev.
a teda v budúcom týždni sa spustí registrácia do novej 4. sezóny. Jasné. Skúsme sa vrátiť trošku na tvoj začiatok. Ako si začínal so šipkami? Do ktorého roku sa datuje tvoj začiatok? Viem to úplne presne. V roku 2013 sme boli na chate a Ujo tam priniesol terč a šípky. Boli sme tam 4 dní a keby som si zrátal čistý čas, tak za tie 4 dní som asi 48 hodín hádzal. Že okrem spánku, jedla som len hádzal a prišli sme odtiaľ. Hneď prvá skúsenosť bola na Sisal, áno? Áno. Super. Prišli sme odtiaľ, kúpil som si terč, kúpil som si šípky, všetko v priebehu možno 3 dní. Začal som si doma hádzať, ale vtedy to nebolo také populárne. Tu v okolí jediné, čo existovalo, bola Trnavská liga. S tým, že som si ešte vtedy možno neveril, nepoznal som nikoho z tých ľudí, čo tam chodili. Nemal som ani nejak kamarádov, ktorí by sa tomu venovali. Tak som v podstate si hádzal možno 6 rokov iba doma. Niekedy, hlavne v zime, to bolo tak, že som si možno v týždni hádzal 7 krát po 2 hodiny, ale zase v lete možno 2 mesiace som šipky nechytil do ruky, takže to bolo také hádzanie, že keď sa mi chcelo, som si zahádzal, keď sa mi nechcelo, som si nezahádzal. A zhruba v roku 2019... Ti došiel do toho COVID? Nie, to bolo ešte pred covidom, som sa zúčastnil softových turnajov. To boli vlastne prvé turnaje a zo 4 som 3 vyhral. To bolo vo Vlčkovciach, organizoval to známy, ale tam bola tá účasť, na prvom nás bolo 8, potom to išlo postupne hore, ale vedel som, že ten Sisal ma viacej baví. Chalani, čo sme sa tam stretávali, tak chodili na lokálnu ligu do Šale a teda dostávali sa tam dosť ďaleko v tom turnaji, ale zase vo Vlčkovciach som s nimi vyhrával ja. Tak som sa raz rozhodol, išiel som s nimi a teda zadarilo sa mi, myslím, že som skončil 3. hneď na prvej lige a vlastne od toho januára 2020 hrám pravidelne. Dobre, Marek, ja viem, že si aktívny hráč, teda ešte stále, nejsi len organizátor, ale povedz nám ohľadne tvojho tréningu. Ako doma trénuješ, jaký je proces toho tréningu, koľko máš času na tréning? Tak určite sa cítim viac hráč ako organizátor. To organizovanie to len takže vo voľnom čase, keď si zrovna nehádžem, alebo teda som není v robote alebo na turnaji, tak rozmýšľam nad tým, že čo by sa dalo a jak by sa dalo. Čo sa týka tréningu, tým, že som niekedy chodil 4, možno niekedy 5 krát do týždňa na ligu alebo na nejaké turnaje, tak toho času moc doma trénovať nebolo, lebo keď som išiel 5 krát do týždňa na ligu, tak ma aj ruka bolela už z toho, že už nebolo treba ani trénovať. Ono to je najlepší tréning, sú tie ligy a tie aktívne zápasy, to je ďaleko. To vynahradí niekoľko hodín toho tréningu. Takže... Tak. Ale akože keď doma trénujem, tak sa klasicky rozhádžem a potom si pustím zápas proti tomu botovi na aplikácie a teda snažím sa na tom leveli. Jakom? Podľa toho, na ktorej aplikácii, ale na si nehrávam. To je dobré. A tak to je takých 62 možno hrá on. Áno. A je to také, že keď sa mi zadarí, tak ho porazím, keď sa mi nezadarí, tak ho neporazím. No ja si pamätám takú tú prvú ešte, čo slovenské šípky dávali takú aplikáciu, to je pradávno. A tam bol problém 7 poraziť. Aspoň ja som ten problém mal, nehovorím, že... Ono, tie aplikácie sú iné, majú to, niektorá má 20 levelov, niektorá má 12, no ja hrávam na tej, ona má 20, takže na tej 10 to je taký stred. Keď som si dal 20, tak mi zo 4 legov zavrel 3 v 4. kole a 1 v 5, takže tam moc som si nezahral. Priemer som mal, ale dobrý. Bez doublov. Bez doublov, jo. OK. Ja som sa skôr narážal na to, či máte zaužívanú aj ty, Braňo, to je takisto otázka aj na teba. Počul som o trénovacej praktike 121 a dobre, to už sú asi pre top hráčov, že 170 sa snaží asi len zatvárať a tak ďalej. Takže preto prišla táto otázka. To sú
tieto 121, 170, čo hovoríš, tak sa to dá hrať ako normálna hra, že proste začínaš na 170, nie na 501 a odrátávaš si zo 170. Hrá sa to preto, aby si bol vlastne čo najrýchlejšie na tých dubloch, to je, dá sa povedať, že dublovacia hra. Ale aby to malo aj tú stránku tej hry, ako takéto odratávania, ale tam vlastne sa trénujú, aby si bol čo najrýchlejšie na dubloch, aby si tie double stále trénoval. 121 vlastne to môže byť podobné, alebo vlastne si povieš, idem zatvárať 121. Ako náhle to zatvoríš, idem zatvárať 122. A takto si to sám pred sebou si vlastne, alebo sám sebe dávaš tie méty a prekážky. A to je ten najlepší tréning, vlastne keď sám sa nútiš do niečo. Ne, aby to nebolo proste len nejaké hádzanie do terča, do steny, aby to malo proste nejakú tie parametre tej reálnej hry. Jasne. Ale teda áno, máš pravdu, ale ja si myslím, že pre slovenských šipkárov, pre väčšinu slovenských šipkárov je lepšie hrať nie 121 a vyššie, ale od 41 po 100. Napríklad tak si trénujem double aj ja, lebo je reálnejšie to, že zavrem 45 ako to, že zavrem 125 a pokiaľ by som išiel od 121 po 170 skúšať zatvárateľné čísla, tak možno zatvorím 4 alebo 5. A je to také demotivujúce pre toho človeka, kdežto keď zatváram od 41 po 100, tak sa mi možno podarí zatvoriť polovicu tých legov, poviem príklad do 6. šipky. Takže je to také, že áno, zavrel som, poteším sa a je tam taká tá pozitívna motivácia ísť na to ďalšie číslo, ako keby som teraz 5 po sebe nezavrel, tak ma to asi prestane baviť. Jasné. Dobre. Myslím si, že o tréningu by sme sa vedeli baviť strašne dlho, pretože či tých hier je proste neurekom, si môžeš vymyslieť sám hociakú, ale sú aj v aplikáciách, jak si aj Marek hovoril. Ale ja by som ešte predsa k tomu tréningu povedal, ja napríklad si rozdeľujem tie tréningové jednotky, samozrejme rozhádzanie 10-15 minút, potom si zahrám čisto len 20, si hádžem 19 trebárs. Až potom si dám doublové hodiny. Potom možno, hovorím, že to je druhá alebo tretia sekcia, potom si na chvíľku pauzu, tak si zhádžem nejaké triple. Ale zasa to sú hry, ktoré som si častokrát sám povymýšľal a sám sa vlastne nútim sa zlepšovať. Normálne dokonca si píšem výsledky. Dneska som zavrel na 30. šípku nejakú tú svoju hru. Aha, dobre, ale pred 2 týždňami sa mi to podarilo na 28, takže stagnujem alebo sa zhoršujem. Dobre, Marek, vráťme sa k začiatkom, respektíve k priebehu Brestovanskej ligy. Koľkatý ročník fungujete, výhercov ligy a na koľko terčov hrávate? A ešte prepáč, ešte ja vždycky každého nášho hostia, čo bude aj alebo teda v tom predsedníctve toho klubu sa vždy opýtam, či je aj v šípkarskej ZŠO. Tak začnem, čo si hovoril ty. Ako som spomínal, občianske združenie sa nám podarilo založiť zhruba pred mesiacom. Viem, že teraz bude schôdza v lete zväzová. Ale čo sme sa bavili aj s chalanmi, tak ešte tento rok nemáme tú ambíciu sa hlásiť, pretože tam je jedna z podmienok 12 aktívnych hráčov v klube a v podstate chalani z Brestovian ešte len tak pričuchávajú k tým celoslovenským šípkam. Mastrov už sa zúčastňujú, ale na slovenských pohároch boli minimálne, takže by sme mali problém tých 12 aktívnych hráčov. Ale ako nevylučujem to do budúcna. Myslím si, že budúci rok sa budeme o to snažiť. Ale čo sa týka bodovania, tak z našej ligy idú body aj do teda celoslovenského rebríčka. A teraz k tým tvojim otázkam. Tak hráme na 8 terčoch, máme každé kolo, teda hrávame vo štvrtok od 18. Máme to obmedzené na 40 hráčov, pretože kebyže nás tam je viacej, tak by sme nestihali končiť v takom normálnom čase pre šipkárov. Na 3. kole, ktoré bolo ešte teda v prvej sezóne, nám prišlo 53 hráčov, čo sme teda vtedy vôbec nečakali. O 11. sme skončili skupiny a 11 ľudí odišlo, že na druhý deň ráno idú do roboty. Hovorili, že teda je to perfektné, ale že s týmto nerátali.
tak odvtedy sme vlastne zaviedli to, že maximálne 40 hráčov, aby sme mali 8 5-členných skupín. Máme také zaujímavý kľúč, ktorý sa teda moc nehrá, alebo teda predtým, ako sme my začali, tak sa moc nehrával. Postupuje z každej skupiny prvý priamo do 16 a druhý a tretí postupujú do takého predkola, vlastne tam si zahrajú a potom sa pridajú k tým prvým, že vlastne tí prví postupujú zo skupiny priamo okolo ďalej. Je to také zaujímavé, že vlastne... Čiže máte KO24 vlastne. Áno, ale nastavuje sa to ako 32. Áno, ako 32, ale... 24 ľudí postupuje. Tak. Je to zaujímavejšie podľa mňa, lebo v podstate v tej skupine sa vždy o niečo hrá. Vlastne o prvé miesto sa hrá preto, aby si už po tej skupine zabezpečil body. O druhé, o tretie sa hrá, pretože teda každý chce postúpiť. A potom 4., 5. my to máme nastavené tak trošku inak, ako je to na tých celoslovenských šípkach, lebo tam vždy píše prvý nepostupujúci. U nás píše posledný. Takže aj keď ide hrať 4. s 5. posledný zápas v skupine, tak je tam tá motivácia, že keď vyhrám, môžem ísť domov, nemusím písať. A teda tie zápasy sú dosť zaujímavé, keď na také príde, lebo teda každý ho chce vyhrať. Kdežto keby písal prvý nepostupujúci a dojde takýto zápas, tak vlastne hrajú o to, že chcú obidvaja viac menej prehrať, aby mohli ísť domov a nemuseli písať. Jasné. Čo si sa tam ešte ďalej pýtal? Ešte koľkátá sezóna a teda víťazí aspoň menovite, aspoň jedného. Tak bol len jeden, vyhral som všetky 3 sezóny. A teda zatiaľ som prvý aj v tejto 4. Tam máme odohrané nejaké 5 kôl. Do leta hráme ešte 2. A potom máme mesiac a pol pauzu a budeme pokračovať tou sezónou. Ešte nám tam zostane 5 kôl potom na jeseň. A ešte teda do Vianoc by sme chceli stihnúť aj 5. sezónu vlastne tento rok. No teraz, keď sme boli v Maďarsku na kvalifikáciách, tak som nezahral z 5 zápasov ani jeden pod 70. Jeden som mal dokonca 80, čo teda na moje pomery je, by som povedal, že super. Ale... Nie na tvoje, zase nebuď skromný, to je na slovenský nadštandard. To je slovenský nadštandard. Tak. Áno, ale keď zatvárajú, ja som tam mal niektoré zápasy, že som mal 70 priemer a hodil som si jednu šípku na double, že ozaj ten super bol lepší. Ale tak podarili sa mi tam také kúsky 140, čo som zavrel a bola to jediná šípka na double v celom zápase, prehral som 6-1. Marek, ale povedz aj prosím ťa, o jakú kvalifikáciu išlo? To je zaujímavé a vlastne tam si môžeme, rovno si povieme, vlastne ako si sa k týmto kvalifikáciám. Ja viem, že na ňu môže každý, ale vlastne ty máš takú istú výhodu, tak... Áno, my sme boli v januári na Q-School v Nemecku. Q-School to je vlastne taký kvalifikačný turnaj medzi profesionálov, že teda tí najlepší sa môžu priamo cez tento turnaj dostať medzi profesionálov. Tento rok tam bolo 12 Slovákov, čo je rekord, pretože doteraz chodili tak 2, niekedy ani jeden. Z tých 12 sa vlastne 2 podarilo postúpiť do druhej fázy. Bol to Vlado Zaďko a Štefan Hajek. A vlastne... Prepáč, ono to funguje vlastne tak, že aj to by sme si mohli povedať, že hrajú sa... Čo to je tá prvá a druhá fáza? Ešte to nám skús... Prvá fáza začínala v pondelok, v prvej fázi sú 3 turnaje, bolo tam okolo 500 hráčov a vlastne ten turnaj v tom danom dni sa hral len po štvrtfinále. Že vlastne všetci, ktorí sa dostali do štvrtfinále, to vlastne 8 hráčov z každého dňa, si zabezpečilo účasť do druhej fázy. A potom ešte nejakých, myslím, že 70 hráčov postúpilo na základe rebríčka, do ktorého získavali body za každú jednu výhru v tých prvých 3 dňoch. A teda mne sa nepodarilo vyhrať ani jeden zápas, ale boli to také hrateľné zápasy, len možno tá neskúsenosť a to, že sme tam vlastne viacerí boli prvýkrát, tak verím tomu, že teraz by som minimálne 2 z tých 3 zápasov vyhral, lebo cítim aj to, že potom na základe toho sme
sa mohli zúčastniť 13 kvalifikácií v Budapešti na jednotlivé European Tour. Čiže to vlastne ideš teraz hovoriť to, čo si bol v Maďarsku na kvalifikácii. Áno, vlastne už sme odohrali všetkých 13 kvalifikácií počas 3 víkendov a teda tam už to bola len ako východoeurópska kvalifikácia. Nepodarilo sa ani jednému Slovákovi dostať na European Tour, ale myslím si, že výsledky nie sú až také zlé, ako by sme možno čakali. Ja by som vlastne len vysvetlil, že European Tour, kto nevie, tak je to podnik PDC, je to profesionálne, to už sú tí najlepší z najlepších sa tam stretávajú naozaj. Čiže túto kvalifikáciu v podstate je neuveriteľne ťažké kvalifikáciu vyhrať, nie ešte teda hrať potom to PDC, teda tieto podniky, je ich 13 za celý rok. A potom na jeseň sa vlastne hrá finále tejto European Tour a tam vlastne sa postupuje na základe umiestnenia z tých 13 podujatí. Hovoril si, že tam bolo viacej ako 500 ľudí, z toho 12 Slovákov, ale ešte nám prosím ťa povedz, aby sme si vedeli predstaviť, ak je to neuveriteľne náročné, koľko získali tú kartu, koľko hráčov sa dostalo medzi profesionálov. No, čo sa týka Q-School, tak oni sú v podstate dve. Jedna bola v Nemecku, tam sme boli my, a druhá bola pre Britov v Anglicku. Z tej našej, myslím, že 13 postupovali, 4 na priamo, pretože tam sa potom ďalej hrajú také isté turné ako v prvej fáze sú aj v druhej fáze, len už je tam menej tých hráčov, myslím, že len 128 sa tam dostane. Vlastne 4 víťazi turnajov postupujú priamo a 9 postupovali na základe toho rebríčka. Dosiahnutých výsledkov. Áno, áno. Čiže fakt 25, myslím, že dokopy. Aj s tými Angličanmi. Aj s Angličanmi, z tej našej 13. Je to fakt, skúsme si to len predstaviť, že naozaj, že 500 hráčov a len pre 13 hráčov bola miestenka. Že to je neuveriteľne náročné. Ja vám dám takú zákernú otázku obom a to je, kedy budeme mať hráča v tej najvyššej lige, alebo kto zo Slovákov má najväčší potenciál momentálne, aby sa tam dostal. Verím tomu, že raz hráča budeme mať v PDC s kartou. A že sa toho dožijeme. A že sa toho dožijeme, to je, áno, to treba povedať. Ale momentálne nikto. Momentálne ešte nikto. A prečo? S tou mládežou sa začala pracovať intenzívnejšie len pár rokov dozadu. Čiže aby aj to neverím, že z prvej generácie mladých šipkárov sa niekto dostane, ale možno, že tí ďalšie, tí nástupníci, tak myslím si, že šanca bude určite. Talenty sú, bez osporu. Akurát, že proste není tu jak by som to povedal, všetci chcú hrať futbal, všetci chcú hrať hokej, no kto pôjde dobrovoľne hrať čipky, tak si to povedzme, že není tu taká motivácia byť svetový šipkár a to myslím si, že každý, kto bol na nejakom podujatí svetovom, tak tí ľudia prichádzajú o neskutočnú atmosféru a zábavu. Určite si bol niekde, vieš povedať? Áno, boli sme v Prahe minulý rok, podarilo sa ja som bol a bola to... Podarilo sa nám stôl úplne vpredu, takže sme boli na záberoch a teda bolo to úplne super. Hlavne, keď teda tí Češi hrali, že domáci, tak ako to bola atmosféra porovnateľná, keď sa hrá v Trnave derby so Slovanom, že ozaj to možno ešte lepšie. No, ja si myslím, že to nie je až také čierne, ako Braňo hovoril. Z tých hráčov, ktorí už teraz hrajú, má v poslednej dobe Vlado Zaďko veľmi dobré výsledky. Podarilo sa mu v Rakúsku na VDF turnaji skončiť na 2. mieste a hral tam teda ozaj pekné šipky. Vlado od tej Q-School od januára išiel dosť hore, podľa mňa. Nie je to síce ešte na PDC, ale pokiaľ pôjde tak hore, ako išiel posledného pol roka, tak si myslím, že by to ešte mohlo za nejaké 2-3 roky sa podariť, aspoň sa tam dostať. Čo sa týka mladších hráčov, myslím si, že tu máme dosť talentov. Dominik Kočík je napríklad prvý Slovák so zmluvou profesionálnou.
v 12 rokoch sa mu podarilo a tam je otázne, ako prejde tým kritickým vekom, ktorý teraz určite príde. Jasné. Ale aj okrem neho Maťo Čvera hrá celkom pekné šipky. Pokiaľ pôjde tak, ako išiel doteraz, by sa mu mohlo niečo podariť. V Nitre Marcel Miklík, Miško Kukučka sú kvalitní šipkári, mladí šipkári a myslím si, že nad všetkými teraz vyčnieva Brinsko, ktorý sa nedávno na majstrovstvách Európy v softoch v Benidorme umiestnil na prvom mieste. Podarilo sa mu to vyhrať, čo si myslím, že je veľký úspech a je nominovaný aj do stylovej reprezentácie, ktorá bude v júli v Lotyšsku hrať juniory. Takže myslím si, že je vidieť už tú prácu v tých akadémiách, ale jak Braňo hovoril, je to ešte skoro hodnotiť a tie výsledky prídu, otázne je, či to bude do 5 rokov, ale myslím si, že do tých 10 tam budeme mať hráča. Podľa mňa je dosť podstatné to, že v Čechách začal Sedláček, bol prvý a ostatní Češi boli plus minus na úrovni našich najlepších hráčov. Ale tým, že sa pridal Gavlas, tak tí Češi napredujú, lebo tam je konkurencia väčšia a hrajú oveľa viac kvalitných zápasov ako my. My si tu ten kvalitný zápas, poviem príklad so Zadkom, s Vindišom, musíme v tých turnajoch vybojovať a niekedy sa to podarí, ale je to možno 1-2 zápasy do roka. Oni v tých Čechách to majú na každom pohári, lebo tých kvalitných hráčov je tam možno 20. Jasné. Ja by som ešte povedal, že samozrejme nesporná kvalita, či je to Juro Vindiš alebo Vlado, tá kvalita tam jasné, že je, ale vždycky, ja hovorím, to chce chodiť na tie zahraničné turnaje. To je alfa omega. Celých šípok. Chodiť, tak jak oni sú najlepší u nás, tak treba chodiť za najlepšími Maďarmi, Čechmi, Poliakmi. Určite áno. A hrať s nimi. Inak sa to nedá. A tak s tým určite budú spojené aj financie. A zostáva nám už len pevne veriť, že čo skoro ale bude. Niekto prebojuje. Určite bude. Dobre. Vieme, že nám skončil Poland Masters. Pozerali ste, sledovali ste nejaké zápasy? Ja len výsledky som pozeral. Nesledoval som zápasy, nevidel som ani jeden, ale vieme, kto vyhral. Môžeme si to... A môžeme si... Keď si spomínal Gavlasa so Sedláčkom, obidvaja boli v Poľsku. Jasné. Obidvaja sa kvalifikovali. Ja som pozeral zápasy hlavne v piatok, pretože tam boli hráči, s ktorými som teda aj ja hral v Budapešti, alebo teda jeden. V podstate môžeme povedať, že v Budapešti si bol na kvalifikácii na tento poľský turnaj. Tento poľský turnaj není European Tour. Ja vlastne, áno, toto je svetová séria. Áno, pardon. Áno, svetová séria. Ale teda hral tam Poliak Bialecký, s ktorým som teda ja hral v Budapešti. Prehral som 6-0 a on teda prehral hneď v prvom kole svoj zápas, takže hovorím, že taký rozdiel je medzi nami a týmito hráčmi, jak je napríklad Bialecký, ako je potom medzi tým Bialeckým a tými profíkmi. Oni dokážu zahrať, aj ten Bialecký dokáže zahrať, poviem príklad 100 priemer, ale nedokáže to zahrať na tom pódiu, lebo nemáte skúsenosti tak, ako to má napríklad ten Kroos, alebo tí top hráči. Takže tam je to. Ja vždy hovorím, že medzi mnou a Chervenom není žiadny rozdiel. Akurát, že on zahrá 100 vždy a ja nikdy. ale nie, ja chcem povedať, že takisto dokážeme hodiť 180, 140, máme legy na 12 šípok. Lenže to, čo on dokáže zo 100 legov urobiť 95 krát, tak my zo 100 legov to dokážeme raz. A to je ten zásadný rozdiel. Že... Áno, dokážeme zahrať aj 12, aj 15, keď sa podarí, ale oni to hrajú bežne. A to je ten rozdiel hlavný. Dobre. Ale ešte predoplnenie vyhral Hitler.
Ale nebudeme sa, minule sme sa o ňom dosť bavili, nebudeme ho zaschváliť, lebo náhodou nás bude počúvať a bude namyslený. Bude ešte viac namyslený. Ale možno si dojde zahrať. Tí sú dobrí, tí sa u nás bavia, dojde si tam zahrať. Tak možno, že dobrý je ten chalan, ten liter, fakt dobrý, dojde. A dosť som dúfal, že Kroos sa dostane ďalej. Že bude... Ešte máš moc vlasov na Kroos. Veľmi sa mi páči poslednú dobu. A myslím si, že to je najviac podceňovaný hráč z týchto top hráčov. Ja som není úplne taký jeho fanúšik. To bol rok 2018, tak nejak. Vletel do tých šípek ako raketa. Začal na jar a ani nie za rok vyhral majstrovstvá sveta. A porazil Phila Taylora vo finále, kto si pamätá. Je to jeden z pamätných zápasov. Jeden z najväčších priemerov, dobre, v prvej desine je Kroos, s tým mám, myslím, že priemer 107 vo finále. A sám vlastne aj Taylor vtedy povedal, že to sa nedalo s ním hrať. A potom sa odmočal na pár sezón. Zdá sa, že je znovu v takej tej svojej top forme, jak bol vtedy. Idem, teraz sa podarí. Mne sa on moc nepáči, alebo teda nefandím mu kvôli tomu, že ja mám radšej tých bombardérov. Herven, Smith, to sú hráči, ktorí hrajú tempo a ako tie náhody majú vysoké a taká hra sa mi viacej páči. Kroos hrá celkom v pohode, ale keď dojde na tie dubly, utiera si tú ruku a podobné veci, to... Forma sústredenia, čiže ale Mensur asi Suljovič nebude tvoj obľúbený hráč. Určite nie. Hlavne Suljovič. To určite. Ale tak ten Smith, to je tak neskutočné, ale trošku sa spomalil, sa mi zdá, že trošku sa snaží viac sústrediť na to, ale človek sa nestihne pri ňom ani napiť. To áno, to je pravda. To je neskutočné. A Kroos zase napríklad minule som pozeral nejaký zápas, myslím, že to bolo na majstrovstvách sveta, tak pokaždé, jak super išiel hádzať, tak si išiel upiť. On mal asi počas druhej prestávky pod stolom 4 fľaše vody. Je to známe, strašne veľa toho vypije pri hre. Ale zase ja si myslím, že to je taký jeho rituál. Keď odchádza, zastaví sa pri stolíku, napije sa, ide na čeru a on to v podstate robí celý zápas. A keď ten zápas má 1,5 hodiny a vždycky si len upiješ, no tak 5-6 litrov tam. Ľudia sa pýtajú, že čo robia hráči cez prestávky. Myslím, že idú na záchod. Pri Kroosovi sa pýtať nemusia. Hej, no. A tak v našich kruhoch by určite popíjal pivo. Do času, všetko do času. Ja si myslím, že v tej šípkarskej komunite za posledné obdobie je neuveriteľne prepieraný ten dress code, čo je povinný na turnajoch od prvého kola už, teda na pohároch a na majstrovstvách Slovenska. Takisto je len otázka času. Dúfam, že to je len otázka času, kedy bude zakázaný aj alkohol pri šipkách. Tak ono v podstate už to je. Zakázané to není, ale viem, že v pravidlách je, že pokiaľ bude niekto viditeľné pod vplyvom alkoholu, tak ho môžu zo súťaže vylúčiť a podľa mňa je to tak správne minimálne na tých veľkých turnajoch, kde už sa stretávajú tí hráči, ktorí sa tým šipkám venujú seriózne a tí hráči, ktorí by to bez piva nedali, tak tam už by to malo byť asi nastavené, takže tie podmienky nech sú pre všetkých rovnaké. Ale zase ja hovorím 1-2 piva ešte z nikého napitého človeka nespravili. No áno, ale cez to všetko sa stane na každom tom turnaji, že tam niekto taký je. Ale môže sa to stať až keď vypadne, tam už potom to není až taký problém. Áno, ale ja hovorím o tom, že ani nedať vlastne príležitosť k tomuto. Chcem povedať, keď musíš mať čierne nohavice, tak sa treba podľa toho aj správať. Ja to skôr takto myslím, že je to síce pekné, že si krásne oblečený na tom turnaji, ale čo keď máš trojku žile, to... Aký to má zmysel potom? Marek, prebrali sme si teda vašu brestovanskú ligu, tvoje začiatky, tvoje tréningy, respektíve netréningy. Ešte nám povedz, ktoré družstvo reprezentuješ? Tak ja reprezentujem asi 2 družstva. V celoslovenskej súťaži družstiev som hral aktuálnu, alebo teda minulú sezónu za Nitru.
kde sme teda na majstrovstvách Slovenska obsadili 3. miesto. A v regionálnej súťaži, o ktorej sme sa už tiež bavili, reprezentujem Brestovany, družstvo Fabros Brestovany, mám tu aj dres, môžem ukázať na kameru. Daj na stôl. A teda tam sme postúpili na záverečný turnaj, dokázali sme v skupine bez prehry skončiť na prvom mieste. A teda chystáme sa na záverečný turnaj. Si spomínal, že bude v Nitre? Áno. Viem, že prvý ročník myslím, že bolo v finále v Šali. V Šali bol prvý ročník bol v Šali. Druhý ročník sa nám finálový turnej nepodarilo zorganizovať kvôli jednému družstvu, ktoré hrá aj softy a ja som spravil chybu v pravidlách, že som tam napísal, že počas finálového turnaja sa nemôže konať master alebo pohár v šípkach. A nenapísal som, že v stylových, takže oni vlastne to využili. Takže sme hrali celého toho pavúka, takže vlastne každý sa stretol, ako si dohodli aj tie zápasy, tak jak vlastne prebieha celá sezóna. A ešte povedz mi prosím tak, kto vlastne vyhral prvý a druhý? Prvý ročník vyhrala Nitra a druhý ročník vyhrali Zlaté Moravce. No a to som ešte chcel, že tá firma Fabros Drevostavby vlastne teraz už v ďalšej sezóne nebude podporovať iba naše družstvo, ale dohodli sme sa teda na spolupráci pre celú tú súťaž, takže vlastne ďalší ročník, ktorý bude mimochodom prvýkrát celoročný, alebo teda 10 mesiacov bude mať tá 4. sezóna, doteraz to boli také polročné sezóny, tak vlastne bude mať názov Fabros Západoslovenská liga družstiev. A koľko? Máš už nejakú predikciu, koľko tímov bude teraz? Áno, doteraz ešte vlastne aj nebola spustená registrácia, tak z tých družstiev, ktoré boli v poslednej sezóne, bolo ich 18, sa prihlásilo 12 družstiev a už mám aj dve nové, ale ako predpokladám, že okolo tých 20 by to mohlo byť. Treba povedať, že vlastne z toho západného Slovenska sú úplne všetci vítaní. Áno, teraz sa napríklad prihlásili chalani z Urbanova, čo je už trošku ďalej, ale ja vždy hovorím, že my tam pôjdeme iba raz, oni sem budú musieť ísť viackrát a keď to im nerobí problém, tak... Aj tí Moravce, už to je také západné Slovensko, také na okraji. Keď trošku posunieme hranice, tak je. Tak. Marek, my máme vytvorenú spoluprácu ohľadne ligy, extraligy, ktorá sa hráva tuto u nás v P38. Povedz mi, ako ti vznikol tento nápad niečo podobného vytvoriť? Ja už keď som vlastne začal s tými družstvami, tak mi tam stále chýbala nejaká súťaž jednotlivcov. Pôvodný plán bol taký, že vlastne každé družstvo by dalo jedného jednotlivca a vlastne, že tí by hrali medzi sebou takú, nazval by som to extraligu. Len od toho som upustil kvôli tomu, že v niektorom družstve sú 4 hráči, ktorí na tú extraligu majú a niektoré družstva, ktoré to berú skôr ako zábavu, tak možno by aj toho hráča vedeli do tej súťaže dodať, ale z nejakých, ja neviem, pracovných alebo rodinných dôvodov nemá na to čas. Takže v podstate som oslovil hráčov, ktorí by podľa mňa na tú súťaž mali. Oslovil som potom prostredníctvom kapitánov družstiev aj ostatných hráčov. Záujem prejavili 14 hráči, ktorí vlastne už odohrali 2 kola. Prvé sa konalo vo Vrbovom, druhé už sme odohrali tu v P38 a vlastne tretie bude koncom júna tiež tu v P38. Vlastne odohrajú sa tu takmer všetky kola až do konca súťaže. Jedno bude ešte v Brestovanoch. Hrá sa to systémom, že každý si zahrá s každým 2 zápasy, vytvorí sa tabuľka a záverečný finálový turnaj si zahrajú potom klasickým KO pavúkom. Vieš nám prezradiť aj štartovné, prípadne aké budú ceny? Áno, jasné. Štartovné bolo vlastne 100 € na hráča. Niekomu sa to môže zdať veľa, ale v podstate ide o to, aby sme motivovali tých kvalitných hráčov, aby mali o túto súťaž záujem
A zase tí, ktorí si možno myslia, že na to nemajú, tak tú 100 zaplatia, lebo majú garantovaných 26 zápasov v tomto prípade s kvalitnými hráčmi, ktorí možno neprídu za nimi na ich ligu, ale môžu si takto s nimi zahrať minimálne tie 2 zápasy, ak sa teda dostanú do pavúka, tak aj viacej. Vlastne na prize money pôjde všetko vyzbierané štartovné plus 500 eur dotácia, takže to vlastne bude 1900 eur pre najlepších 8 hráčov. Super. A teda plus klasický pohár pre najlepších 4. Vypichni aspoň 1-2 mená takých, kto sa ti zatiaľ, okrem teda seba sám seba, nehovor. Aj tak, ale ako zatiaľ to vyzerá, že Paťo Gábor z Trnavy má veľmi dobrú formu a teda ukazujú to aj výsledky na tých prvých 2 kolách, na ktorých bol. Nebol pod 70, sa mi zdá, ani jeden zápas. Je to možné, to zase až tak nemám, ale ako hrá veľmi pekne. Ale jak hovoríš, že to dlhodobá súťaž. Teraz možno, že to, a to je šipka, také zaujímavé, on sa ti môže dariť teraz. Je to dlhodobá súťaž, ale rozhodovať iný. forma bude na finálovom turnaji, pretože z tých 14 hráčov sa na ten finálový turnaj dostane 12. Takže ty vlastne celý rok hráš tie šipky kôl, alebo 5 kôl hráš tie šipky kvôli tomu, aby sa tam dostal, ale možno by si sa tam dostal aj so slabšou formou. A na finálovom turnaji už sa ide hrať v podstate o peniaze a o trofeje. Takže tam rozhodne tá forma aktuálna na tom finálovom turnaji. Viem, že Paťovi pred tou súťažou tá forma trošku klesla, ale zase začal, aspoň teda v tejto súťaži ukazuje, že ak by som mal povedať jedného, tak je to on, ak by som mal povedať 2, tak druhým je Adam Bernat z Nitry. Ten ide hore postupne, pomaly, ale stále ide hore. Odkedy ho poznám možno 3 roky, tak ide hore každým mesiacom. Takže asi oni 2. Super. Dobre. Marek, jednu vec som ti nepovedal a to je, že máme pre teba takú challenge. Takže... Ale len pre teba, nikto iný sa aj neúčastní. Dneska máme pre ňo, opravujem. Dobre, poďme k terču. Pre dnešnú challenge sme si pripravili hody na stred. Zelený stred bude za 1 bod, červený bude za 2 body. Hádzať sa bude s týmito osazenými šipkami, s ktorými hádam každý z nás začínal. Tak poďme na to. 3, 2, 1, poď! Stop. No, tak 2. 3, 2, 1, poď.
Stop. Challenge nám dopadla tak, ako sme všetci očakávali. Vyhráva Marek Purgy a my sa môžeme vrátiť naspäť k mikrofónom, aby sme sa rozlúčili. Tak dneska sme tu mali Mareka Purgyho, organizátora a výborného šipkara. Marek, veľmi krásne ďakujem, že si dnes prišiel. Ďakujem aj ja. A s vami sa vidíme pri budúcej časti nášho podcastu Shop 38. Ahojte. Čaute, nech to lieta. Čaute.